Ahoj pozemšťania. Veríte na nadprirodzeno či na naozajstné zázraky? Ak áno, určite si v tomto videu prídete na svoje, pretože si povieme niečo o kobyle menom Lady Wonder. Tá údajne vedela nájsť stratené deti, predpovedať budúcnosť a dávať tipy na dostihy. Dokonca sa tento príbeh objavil aj v populárnom seriáli Verte, neverte. Bolo to ale skutočne tak, alebo sa jednalo o podvod? Poďme sa na to spoločne pozrieť a verte, neverte. V roku 1948 sa na titulnej strane novín Chicago Daily Tribune objavil titulok Dewey porazí Trumana. Všetky prieskumy ukazovali na to, že to tak skutočne bude. Lady Wonder, kobila z Richmondu vo Virgínii, však mala určiť za víťaza Trumana, ktorý napokon skutočne vyhral. A to nebola jediná vec, ktorú vedela Lady Wonder predpovedať. Rady ohľadom budúcnosti poskytovala po dobu 30 rokov a jej služby malo využiť viac ako 150 000 ľudí. Lady sa narodila 9. februára 1924 a ako týždňovú ju adoptovali Clarence a Claudia Fondovci. Vzhľadom na jej nízky vek bola krmená z fľaše jej majiteľkou, ktorá údajne ihneď po narodení kobily spoznala, že má prazvláštne schopnosti. Počas niekoľkých mesiacov sa naučila Lady Wonder rozoznávať písmenka abecedy. A keď jej pri hre vonku deti niekam schovali náprstok, vždy ho dokázala nájsť. Po roku začala plniť majiteľkyne povely ešte predtým, než ich vyslovila. Mohla mať teda akýsi šiestý zmysel? Zvesti o jej schopnostiach sa čoskoro rozniesli po celej Virgínii a mestská rada Richmondu potom rozhodla, že ju môže Claudia označovať za vzdelaného koňa. Podľa novinára, ktorý bol svedkom seance s touto zvláštnou kobylou, sa zdalo, že je Lady Wonder v tranze. Hýbala bokmi a mala privreté viečka. Okrem predpovedania budúcnosti mala uhadnúť, koľko je práve hodín alebo rok razby mince, ktorú mal človek vo vrecku. O niečo neskôr dostala kobila špeciálny písací stroj s klávesnicou veľkosti nozdier. Napokon mohla svoje proroctvo odozdávať priamo prítomnému publiku. V roku 1952 o nej noviny Los Angeles Times napísali, že je Nostradamom 20. storočia. Napriek tomu sa v článku objavili pochybnosti, či nejde o dobre vymyslený podfúk. Na druhej strane vraj zase vyšetrovateľom pomohla s hľadaním 3 nezvestných chlapcov, čo by asi nešlo nafingovať. Medzi pozoruhodné schopnosti Lady Wonder ešte patrilo správne typovanie víťazných koní na dostihoch či hľadanie iných zvierat. Napríklad newyorskému psychológovi Thomasovi Garrettovi vraj našla mŕtvého psa, teda zdánlivo mŕtvého. Ľudia z chovateľskej stanice na Long Islande mu povedali, že je mŕtvý, pritom ho so ziskom predali na Floridu. Na zúbok sa jej chcel pozrieť aj profesor Joseph Banks Ryan. V zime roku 1927 podrobil kobylu týždennému testovaniu, počas ktorého jej položil 500 otázok. Zistil, že na ťažšie zadanie, napríklad z matematiky, reagovala zle. Rovnako, ako keď jej zaviazal oči, aby nevidela na tabulu s písmenkami a číslami. Dospel k názoru, že má snáď isté telepatické schopnosti. Inými slovami, keď je s ňou v miestnosti človek, ktorý pozná odpoveď na danú otázku, vraj si to z jej vedomia vytiahne. Znie to možno až moc neuveriteľne. Pokiaľ by vedela predpovedať napríklad boxerské zápasy či konské dostihy, z jej majiteľky a ďalších ľudí by sa stali multimilionári. V decembri 1928 Joseph Ryan urobil ďalšie testovanie a všimol si, že Ladyne telepatické schopnosti sa stratili a že jej odpovede do značnej miery záviseli od toho, čo signalizovala jej majiteľka. Toto sú kúzelníci a skeptickí vyšetrovatelia Milbourne Christopher a John Scarn, ktorí ukázali, že Ladyne predikčné schopnosti sú výsledkom toho, že pani Fondová využívala triky s mentalizmom a signalizovala Lady odpovede, čo sa presne zhoduje s druhým Josephovým testovaním. Že to bolo naozaj tak, vyskúšal Christopher následovne.
Rozhodol sa otestovať, či Klaudia používa techniku zvanú čítanie ceruskou, kde mentalisti sledujú pohyb písania, aby predpovedali, čo je napísané. Aby otestoval túto hypotézu, Christopher oklamal pani Fondovú tak, že predstieral, že píše číslo 9, pričom sa papiera dotkol iba ťahom nadol, čím napísal číslo 1. Keď sa Lady spýtal, ktoré číslo bolo napísané v papieri, pohotovo označila číslo 9. Christopherove testy dospeli k záveru, že majiteľka dávala signál kobyle, keď mala hlavu pri správnom čísle. K rovnakým záverom došiel aj John Scarn. Či už veríme na zázraky alebo nie, v tomto prípade sa podľa všetkého naozaj jednalo o podvod. Lady Wonder zomrela na infarkt 19. marca 1957 vo veku 33 rokov. Odpočíva na cintoríne pre domácich miláčikov v Richmonde.